Vzdelávanie zábavnou formou je motom programu vzdelávania v rámci pracovného vyučovania, ktorého sa zúčastnila aj špeciálna základná škola v Šali. Deti sa tak naučili pracovať s novými technológiami a rôznymi materiálmi. V špeciálnej základnej škole v Šali na Krátkej ulici sa deťom snažia pracovné vyučovanie oživiť rôznymi inovatívnymi spôsobmi. Jedným z nich je aj tento projekt. Naša škola má zameranie na pracovné vyučovanie a v rámci tohoto pracovného vyučovania my učíme detičky aj cez nové technológie. Jedná sa o projekt, ktorý sa volá Eduware. Je to medzinárodný projekt, ktorý je financovaný Európskou úniou. Prebieha okrem Slovenska ešte v Švédsku, Škótsku, Írsku, Maďarsku a Nemecku. No a cieľom projektu je takto prakticky na školách otestovať takúto konštrukčnú sadu, ktorá obsahuje textilné materiály, nejaké elektronické komponenty a aj nejaké softwarové vybavenie. Deti sa tak mohli napríklad naučiť narábať s rôznou technológiou. Aby deti získali zručnosť a naučili sa pracovať s novými materiálmi a bolo to pre nich niečo nové a určite aj zaujímavé. Projekt na škole prebiehal celý týždeň. Začalo sa najprv s plánovaním a neskôr aj prípravou rôznych artefaktov. Prevládali rôzne rukavice s využitím LED diód a senzorov a ešte s využitím mikročipu, ktorý sme naprogramovali, takže v podstate deti sa mohli naučiť veľa rôznych činností, okrem nejakého takého plánovania, rozmýšľania, ešte aj nejaké manuálne zručnosti mohli nadobudnúť. Pracovali so letovačkou, s nejakým multimetrom, s počítačmi. Na Slovensku beží táto akcia už rok. Zapojili sa do nej celkovo 3 školy. Jednou z nich je práve aj špeciálna základná škola v Šali, ktorá podobné aktivity vyvíja celý rok. Chystáme výstavu na konci školského roka, kde sa budú prezentovať týmito výrobkami a každý si môže pozrieť, že aj mentálne postihnuté deti vedia pracovať a vedia byť kreatívne. Petra Kucmanová, televízia Krea.